Sen o bývaní na mieru sa rozhodla splniť si aj tanečníčka Dominika. Vyhliadla si dvojizbový byt, ktorého dispozičné riešenia však mali ďaleko k dokonalosti. Preto sa rozhodla osloviť odborníkov. Konzorcium Iralis jej pomocnú ruku podalo a spoločne sa pustili do prerábky. Čo ťa na tom byte najviac oslovilo a aké požiadavky kladieš na jeho rekonštrukciu? No v prvom rade ten priestor a svetlo. Hlavne keď som vošla do obývačky a vlastne celá táto stena, kde sú samé okná, to bol úžasný dojem hneď. A ja potrebujem veľa priestoru, mám rada slnečné byty, takže to bola láska na prvý pohľad. V prvom rade by to mal byť priestor, kde si môžem odpočinúť, lebo v podstate mám také povolanie, že teda od rána budem preč, prídem neskoro večer, takže budem rada, že si môžem oddychnúť vo svojom takom menšom úkryte. A čo sa týka spálne, tak by som chcela, aby to bolo skutočne taký kút, kde sa len spí, kde si môžem oddychnúť po dlhom ťažkom dni. Zase kúpeľňu chcem mať pre relax, pre oddych, sviečky, voľné tyčinky a všetko okolo. A čo sa týka obývačky, tak hlavne som potrebovala veľký priestor medzi sedačkou a televízorom. Kvôli tomu, že potrebujem, skrz to, že sa teda venujem tanečnému umeniu, aby som mohla urobiť ranný stretching a venovať sa svojmu telu. Ráno, večer, prípadne nejaké cvičenie. A takisto teda mám veľa priateľov, takže kvôli tomu potrebujem veľký priestor na sedenie. A samozrejme, aby tu mohla niekto prespať, keďže je to len dvojizbový byt. No a čo sa týka kuchyne, tak zatiaľ vám nevarím. Takže tie požiadavky boli skôr také, aby to bolo elegantné, aby sa dalo všetko schovať. Ja mám najradšej tmavé farby, ale viem, že do interiérov treba trošku opatrne s tými tmavými farbami. Mám rada zvieracie motívy, takže určite v štýle džungle sa to tu bude niesť. A celkovo som veľmi temperamentná, takže aj ten byt by mal hrať takou dynamikou. Navrhnuté dispozičné zmeny odborníkmi z konzorcia Iralis sú už zrealizované. Na rad teraz prichádza dizajnér. Jeho úlohou je dotvoriť byt na Dominikín obraz. Momentálne sa nachádzame v spálni. Tu by sme potrebovali splniť zase charakteristiky, požiadavky slečny Baňákovej. Dominantná posteľ, toaletný stolík, úložný priestor. Posteľ navrhnutá do stredu, 2 m na 2,20 s tým, že využije sa ten priestor a tu sa urobí tzv. Znížený pohľad s osvetlením. Úložný priestor by sme riešili na druhej strane. Vyriešením tohto tu, proste keď vieme, že proste aká je veľká spálňa a posteľ 2,20 končí v tejto časti, je tu dosť veľký prechodový priestor. Strednú skriňu by som navrhoval kopírovať v šírke z postele. A tým pádom, keďže tuto sú dvere, otvára sa časť, táto časť sa dá využiť buď na knižničný systém, topánkový systém, ale proste bolo by to z čelného pohľadu ako celistvá stávaná skriňa. Samozrejme pohráme sa potom s tým dizajnom, čo sa týka farieb a materiálu. Tuto bol zásah urobený, že sa zväčšila kúpeľňa o tento priestor. V tomto priestore vieme vyťažiť niečo ako servis práca. Čo sa týka prania, úložného priestoru, saponáto. Tým pádom sa vytvoril priestor na kúpeľňu, kde bol teda, dá sa povedať, najväčší priestor, keď to vidíme. Takže týmto zásahom sa nám podarilo postúpačku otvoriť, áno, prezdušniť to. A vzhľadom na to, že sa našiel systém Ravak, taký slzový systém, takže vlastne odtiaľ to pôjde rohová vaňa, kde splňa podmienky, čo sa týka aj ležania a týchto vecí a fakticky je to kombinácia sprchového kútu s vaňou. Tým, že je to slzový systém, vytvorí sa tuto umývadlo, takisto v slze a tuto má svoj manipulačný priestor. Takže pôsobí to takto stiesnené, ale dosiahli sme to aj farbami, tým, že sa použije vrch smotanový a fakticky bordúry budú v tzv. Zebrane. Takže tým pádom sa to trošku odľahčí a vznikne z toho absolútne ako odpočinkový priestor aj s kúpaním. V tejto časti chápeme to ako obývaciu časť s tým, že by tu malo byť aj pracovná časť a ten cvičebný priestor. Takže v tomto duchu by som povedal, charakteristika tejto miestnosti je, že celosklená výplň fakticky umožňuje panoramatický výhľad smerom na Lamač. Proste je to krásna fototapeta, čo sa týka Karpát. Jednoducho sedačku posadiť týmto smerom, aby proste bola priznaná tá možnosť toho videnia smerom von. Táto sedačka by mala byť rohová s tým, že tu mal byť cieľ splnený v prípade návštev, keďže rodičia prichádzajú proste z ďalšej vzdialenosti, tak
takisto úložný priestor, rozťahovací systém, spací systém, čo najväčší. Môže to byť samozrejme 2 dvojky, dá sa z toho spraviť, tým pádom by sa to rozkuskovalo, alebo tvrdé L-ko. Tým, že sa nám podarilo teda obhajiť zamurovanie dverí, vytvorila sa nám určitým spôsobom stena a vieme dosiahnuť kuchynskú linku do L systému. Neruší to priestor obývací, krásny prechod v tomto smere, účel a takisto aj zázemie, čo sa týka varenia a tak ďalej. Tým, že sme vyťažili špajzový priestor na odkladanie a čo týka hladničky, máme to schované, neruší nás to a fakticky pôjdeme linkou od konca tohto varového pultu, tam bude tá servisná časť a na zamurovaných dverách dosiahneme tzv. Tú väžu na spotrebiče a tieto veci. Zamurovaním dverí do kuchyne sa dosiahlo aj otvorenie chodbového priestoru. Dominika, ako hodnotíš rekonštrukciu doposiaľ? Skvelo. Skutočne musím povedať, že som bola milo prekvapená, ako všetko funguje podľa mojich predstav, aké úžasné nápady mi priniesli. A ja si dovolím citovať pána Jendeka, ktorý mi povedal, že vlastne byt sa prerába pre mňa. Nie, ja sa prispôsobujem bytu, ale byt v nej, takže to sa mi veľmi páči. A skutočne tie nápady sú veľmi funkčné a som nadšená, skutočne. Videli sme začatú rekonštrukciu bytu v Dúbravke. Hneď sa ťa opýtam na tvoje dojmy. Páčila sa ti prerábka? Nepáčila? Čo by si vyzdvihol? Na čo by si možno upriamil pozornosť? Čo vidíš ako negatívum? Páčilo sa mi rozmiestnenie jednotlivých prvkov, maximálne využitie toho priestoru. Veľmi ma zaujala, ale respektíve bolo príjemná umiestnenie a orientácia sedacej súpravy smerom na zeleň, do exteriéru. Nebol dôraz na kladenie televízie, ako sa zvykne dávať, ale aj keď televíziu tam umiestnil tesne pred oknom, ale základ bol pekný výhľad zo sedacej súpravy a relax. Kúpeľňa aj vecko boli v princípe ponechané v pôvodnom rozložení s tým, že asi klientka chcela rohovú vaňu, tak majú tam. Kuchyňa takisto ťaží z čo najväčších plôch, respektíve využitia plôch na umiestnenie stávaných skriň a stávaných spotrebičov, to znamená, je využitá plocha na maximum. Myslím, že na záver povedať, že čo sa týka dispozičného riešenia a umiestnenia jednotlivých predmetov interiérových, tak je to v rámci dohody klienta a jeho potrieb a v rámci nejakých maximálnych možných možností, čo ten byt ponúkal. Juraj, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor, za tvoje tipy a názory, ktoré si nám povedal a teším sa aj na budúce. Isto mi dáte za pravdu, že rekonštrukcie panelových bytov, respektíve akejkoľvek rekonštrukcie, nie sú lacnou záležitosťou. Práve preto sa nám tu natíska otázka prefinancovania takýchto prerábok. Ak práve teraz riešite rekonštrukciu kuchyne, kúpeľne či iného bytového priestoru, tak vám teraz ponúkame isté riešenia, ako sa nemusíte vzdať idei pekného bývania. Finančný trh na Slovensku ponúka nespočetné množstvo rôznych produktov. Napriek tomu je stavebné sporenie stále atraktívne a vyhľadávané. Stavebné sporenie je kombináciou viacerých výhod. Je to stabilná, rokmi preverená forma investovania, ktorú podporuje štát prostredníctvom štátnej prémie. Je založená na princípe určitých dlhodobých istôt pre klienta, či už vo fáze sporenia, garantovaným úročením vkladov a poberaním štátnej prémie a neskôr vo fáze úveru, fixnou úrokovou sadzbou, ktorá sa nemení počas celej doby splácania. Dôležitou informáciou pre klienta je aj fakt, že stavebné sporenie je nezávislé na výkyvoch na finančných trhoch a tým sa táto investícia stáva maximálne bezpečnou. Na Slovensku pôsobia viaceré stavebné sporiteľne, ktoré sa riadia rovnakou legislatívou. Z mnohých štúdií odborníkov vyplýva, že z hľadiska ponúk Wüstenrod, stavebná sporiteľňa, sa stala lídrom na našom trhu. Čo klient, to iné požiadavky, predstaví plány, nejaké finančné možnosti a časové limity.
Práve Wüstenrot stavebná sporiteľňa sa odlišuje od konkurencie hlavne najširšou ponukou, či už sporiacich produktov, alebo akciových medziúverov, čoraz žiadanejších podotýkam, bez potreby predošlého sporenia. Wüstenrot stavebná sporiteľňa ako jediná stavebná sporiteľňa ponúka rodinnú zmluvu. Pre rodinu je výhodnejšie sporiť na jednej zmluve, pretože na jednej zmluve môže šetriť až 6 osôb. Samozrejme, každá s nárokom na štátnu prémiu. Na jednu zmluvu platí poplatok len jeden poplatok za vedenie účtu, to znamená pre klienta výraznú úsporu. A na druhej strane sa kumuluje zisk, ktorý umožňuje čerpanie výhodného stavebného úveru. Kombináciou bonusového systému, o ktorom budeme hovoriť neskôr, a výhod rodinnej zmluvy môže u nás získať klient o 600 eur viac ako v inej stavebnej sporiteľni. Wüstenrot, stavebná sporiteľňa, sa líši od svojej konkurencie rodinnou zmluvou. Je to výhodné spoločné sporenie pre celú rodinu. Na jednu zmluvu môže sporiť až 6 osôb. Poplatky sa platia len za jednu zmluvu a za vedenie jedného účtu, ale každá osoba má nárok na štátnu prémiu. Kumuluje sa vyšší zisk a to umožňuje rýchlejšie čerpanie stavebného úveru. V kombinácii s inými produktami môže klient získať až 600 eur naviac oproti ostatným stavebným sporiteľniam. Keďže názory a spokojnosť klientov sú pre nás dôležité, Wüstenrot stavebná sporiteľňa obohatila svoju ponuku o nový produkt. Je to niečo ako dvojročné sporenie, terminované dvojročné sporenie bez štátnej prémie pod názvom bonus vklad na 2 alebo 3 roky so zaujímavým úročením. Pozitívom tohto sporenia je, že nasporené peniaze po dobe viazanosti môžete použiť na hoci čokoľvek. Z uvedeného môžem konštatovať, že ona sa oplatí sporiť klientom, ktorí ešte nemajú zabezpečené bývanie, ale aj klientom, ktorí majú voľné peňažné prostriedky a potrebujú ich nejako rozumne zúročiť. Pre klientov, ktorým je klasické 6-ročné sporenie príliš dlhá doba, je tu produkt bonus vklad. Ponúka zaujímavé garantované úročenie až do výšky 8% už za 3 roky a na sporenú časť môže klient minúť na ľubovoľné účely. Ako jediná stavebná sporiteľňa ponúkame k štandardnému úroku a štátnej prémii extra úrokový bonus až do výšky 4%. Tu nás zabezpečí rodič dieťa viackrát. A to svojimi vkladmi, úrokmi štátnej prémie a balíkom poistení. Balík poistení sa týka ako dieťaťa, to znamená, že je tam poistenie dieťa pre prípad úrazu a ďalej zákonný zástupca pre prípad smrti. V neposlednom rade je to aj možnosť vrátenie zaplatenej dane z úroku. To je veľká výhoda tohto sporenia pre deti. Sporenie môže trvať až do dospelosti. To znamená, že dieťa má také, povedzme, štartovné do života. Sporenie pre dieťa krôčik zabezpečuje deti niekoľkokrát. Vkladmi, ktoré sa úročia, k tomu treba prirátať štátnu prémiu a balíkom poistenia tak pre dieťa, ako aj zákonného zástupcu. Toto sporenie môže trvať až do dospelosti a nasporená suma sa dá využiť ako štartovné do života. V tejto chvíli je relácia A dom na konci a ja dúfam, že sa spolu stretneme aj o 2 týždne. Samozrejme, chýbať nebudú zaujímavé témy. Jednou z nich bude obal fasády, respektíve sa budeme venovať rekonštrukciám fasád panelových bytov. Dovtedy sa majte pekne, dovidenia.